OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam nového videa. Toto video bude z hry menom Rivals. Ale dneska nebudeme bojovať, dneska si dáme otváračku mojich našetrených balíčkov a všeličoho. Začneme asi od takého horšieho a presuneme sa k lepšiemu. Začal by som nejakými asi... Skúsime týmto príveskom na nožík, hej? Že som zvedavý, čo mi padne a... OK, tenisová loptička. Ale celkom nič moc. Náš cieľ momentálne dnes je nejaký fakt, že pekný vrep, alebo nejaký mega dobrý vrep, jedno z toho. OK, ale teraz sme dostali tiež na nič. No to bolo celkom nešťastie, ale ešte vyskúšam na ruku. To by mohlo už byť niečo lepšie možno. A ukáž. Ok, tu tento traffic com. No, to nie je moc dobré. Ale teraz asi si dám na túto pištolku. Trošku zmizlo, ale podľa mňa aj tak iba hviezda, takže nie moc. Ešte jednu takúto kapsulu odomknem. Tak. A padne mi magnet. Nič moc. Skúsime túto snajperku. Pretože snajperku dosť používam, ale nejde mi otvoriť kap. Máme to, už sa neotvorila. Otvorím ešte jednu a tu mi padne koliečko a bowlingová... neviem teraz, jak sa to volá. Tak otvoríme rovno 3 takéto na RPGčko. Vidíme, či mi niečo padne a... Tu je to tenisová loptička, to je trošku lepšia, ale všetko je na nič. Tak teraz dáme jumpet. Zase nejaký prívesok na jumpet. Tak, ok, máme tu lemon slice. Tu mi padli celkom dobré veci dosť inak. Dám si tu 4 tieto charm vecičky. A čo mi tu padne teraz takto? Takže, akože nič moc okrem tohto futbalovej lopty. No. To by sme mali všetky teda tieto základné boxy. Ja otvorím jeden tento goodie bag, ok, padlo mi toto. Otvorím ho ešte raz. A padlo mi ďalší vrep, na vrep, ok. A ďalší finisher. Finisher som chcel, takže to je dobré. A teraz otvoríme, skúsim jeden vrep box 2. Čo mi môže padnúť? Som zvedavý. A ok, takýto nejaký hnedý rare. Nič moc. Otvorím si tento vrep box 3. Dvakrát. Tak. Čo z neho dostanem? Bombastic! Yes! To je nejaký veľmi dobrý skin inak. Vážne, toto by mohol byť fakt, že super skin. Ale tu mám backpack, weapony a musím si ísť pre môj granát. Čo je škoda, že ho mám na granát, ktorý nepoužívam, ale nevadí. Pozrieme si tu vrep a bombastic. Fúha, bombastic je mytická rarita. OK. A mytická rarita je koľko to? Počkaj. Takže nám vlastne padla viac menej druhá najlepšia rarita vlastne teraz, ktorá by mala byť vôbec. Ešte by mala byť taká jedna špeciálna, ale toto je veľký úspech. Veľká škoda, že to nemám na to, čo používam. Napríklad na sniper. No a čo mi padne tu? OK, well done sa to bolo, no tak nie je na nič na pištolu. Otvorím si ešte jeden. Tak, a čo mu tu dostanem? OK, to není až také zlé. Ja sa tu rovno pozriem, áno. Hej. Jaj, to není mytický, to je legendary. Tak my sme dostali vlastne teraz jeden z najlepších vlastne teraz pred chvíľkou skinov hunter. Dark! To je zase jeden z najlepších. No to je proste nejaké 3 alebo 4%. To je veľké šťastie. Teda čo tu presne bolo? To si nepamätám. Ne, na RPGčko nemám nič. Na akálku tiež nemám žiadny nejaký pekný. Ale to sú skiny, nehľadám veľký. No, ale teraz čo tu bolo, handguna? Nie, knife to bol vlastne. Tak, a ukáž mi. Dark. Akože osobne ten Dark moc pekný není, ale mal by byť fakt, že veľmi dobrý.
Možno by si toho niekto nevšimol a mohlo by to byť dobré. No neviem, uvidíme. Berem asi nejakú novú. Ešte predtým si pozriem, aké tu máme šance. Viem, že táto Jolly Chest je trošku horšia, tu skoro nič nemôže padnúť. A čo vo vrep? Ok, tento vrep box je úplne k ničomu doslova. Nič tu nemôže dobre padnúť, čo je škoda. A vo finisheri, tu sa pár dobrých nájde na finisherov. Ja začnem s týmito zlými wrapboxami. Otvoríme si 3. Ale tu musíme, keď tu získame jeden, ok. Získame sme tu pár, ale môj cieľ je tu otvoriť v týchto mytických. Pretože to by mal byť najlepší skin, ktorý sa v tomto wrapboxe dá vôbec otvoriť. Takže otváram zase a dostaneme zase nič. Otvorím ešte raz 3. Snáď už tu bude niečo dobré. Yes, máme to! Je to 2026. To sa robí každý jeden rok, len vždy sa to posúval. A to bolo 2025, teraz 2024, neviem či bolo aj 2024, ale už jedno. Ok, ale ide o to, že sme získali ten najlepší skin, či vrep, ktorý tam vôbec bol. Tak. A toto je on. Osobne mne sa moc nepáči. Ale tu je, že škaredý sveter. To je zaujímavé. Toto je taký zaujímavý celkom. Vrep, čo sme dostali. No a ja idem zase tu. A otvorím si 3. Je to Jolly Chest. To je všetko viac menej úplne na nič tieto. Počkaj, máme tu 2 mytické. Vamos! Ok, dostali sme ďalšie vrepy, nejaké mytické. Na RPGčko nemám furt vrep. A na sniper tiež nemám. Môj cieľ je získať čo najviac týchto dobrých vrepov. Musíme mať aspoň na jednu zbraň, ktorú fakt, že používam skoro furt, ten vrep. A nájsť moc nerátam, lebo ten moc na bojovanie nepoužívam. Je toto, ale fúha, tak to je fakt, že pekný. To je škoda, že mi nepadlo na ničo iné. Tu už máme vrep. A mám na tento jumpet nejaký vrep? Nemám. Ok, dobre. Nevadí. Otvoríme 3 ďalšie tieto. Čestky, truhly. A čo mi teraz padne? Ok, to je nič, to je zbytočné viac menej. To je úplne zbytočné, to bolo jednoduché, ale... Yes, máme Yetiho, prívesok. Oni v Jolly Chestkách sa mi nepáči, že môžu padať aj niečo iné ako repy. Dajme si jednu, teraz, pre zmenu. Ok, tam je nič. Tu si otvorím ešte jednu. Tak, a čo dostanem tu? Ok, dostal som zase mytický tento prívesok. Poď, nejaký dobrý vrep. Vlastne tu môže padnúť len ten mytický, ktorý mám. Ok, to už by sme mali. Finisher si ešte predsa nechám. A pôjdeme do tohto shopu, hej? A ok, bla bla bla. Mňa zaujíma, čo napríklad môže padnúť v tomto wrapboxe. Tu môžu padnúť všelijaké mytické. A na hociaké zbrane máme. Ok. To je v pohode celkom, čo môže padnúť. Tak, tu je 2,7. Chceme niekde, kde bude veľká šanca na nejaký dobrý vrep. Tu je najväčšia zatiaľ v tomto. Wrapboxe 3. A wrapbox 1 je veľká, ale nie až taká. Ale tieto wrapboxy 1, to som strašne chcel lighting na sniperu, lebo to neviem, že tam padá. Takže tak, a asi si kúpim, že 2 tieto wrapboxy, 2 trojkové, 2 tieto. Tak, to by mám. A finisher... Máme tento finisher pack, ale ja skúsim zobrať tento jeden finisher pack 2. A to už by sme mali mať úplne všetko. Takže zoberám si backpack a otvoríme si tu jeden wrapbox. Dúfam, že mi padne niečo dobré v tomto. A... to je dobrý on na granát, ktorý nepoužívam. Ten dart máme už aj na nožiku. Ten asi až tak vzácný ani si teraz asi tak vyzerá. A
Plazma. Tak plazma je dobrá, ale akože vyzerovo, ale inak moc dobrá ne. Raritne. Vidím, čo dostane tu. Nič. Tak otvorím si tento wrebox. A čo mi tu padne, mňa zaujíma. Duny. Bože. Pozrieme si tieto finisher. Tu sú celkom v pohode šance. A tu sú tiež celkom v pohode. Tak otvorím si tento jeden finisher pack, hej. To mňa to zaujíma. A splatter, OK. Pozrieme si rovno tento finisher. To bolo na granát, sa mi zdá. Tunak finisher. A už mám jeden takýto zo snowball. A teraz sme dostali tento. To nie je nič moc. Ja si nechám tento snowball. To je že vraj dobrý. No. Škoda, že väčšina vecí mi padla na také veci, ktoré za toľko nepoužijem. Ale to už je škoda. A mám iba 18 bločiek, takže ani nič ďalšie nedostanem. A v pásine som ďaleko. Nevadí. OK, tak rovno ideme tu a otvorím si tento finisher pack 2. Zaujíma ma, čo tu dostanem. A Ascent, OK, to by sa mohlo hodiť, pretože predsa len Ascent ešte na... to je zaujímavé. Zaujímavý finisher. A na snajperku by som chcel nejaký finisher. Poď, nech mi padne na finisher na snajpu. Prosím. Ne. Ale je to epické. Či legendary. Ja som sa mýlim, lebo proste červená je väčšinou mythic. A to sme dostali teraz vlastne na... Čo to bolo? To ani neviem. Ja vlastne neviem. No a toto je tu. Je proste aj ho. Doslova je toto úplne isté jak snowball. No. Ale ja si idem pozrieť, aké mám teda nové skiny. Zoberám si tento, zoberám si túto handgunu. A ešte tu sme mali knife. A tu sme mali hlavne ten granát. No, takže mňa zaujíma, jak to bude vyzerať. OK. Takže takto vyzerá náš wrap na assaultku. Táto, neviem prečo, ale nemá wrap handguna. To je divné. Nožík je proste čierny a granát je hen takto. Tak, ešte skúsime si pozrieť možno aj iné. Ešte na čo máme nové wrapy? Snajperka ostala bez wrapu, to viem. A tu mi chýba nejaký, aj tu sme nebrali. Možno akože takýto plazma maximálne. A tu sme mali na knife tento a tu sme vlastne mali ešte na ruky dačo. A na jumper. Či? Nie. Sme nemali. Nevadí. Škoda, no. Mohlo nám padnúť niečo lepšie, momentálne už mám len jeden jediný kľúčik. No nič. Bohužiaľ, ešte dúfam, že sa tu nedá nejako niečo získať. Za jeden kľúčik si asi nič nekúpim. A mám tu kariéru. No, bohužiaľ, nespravíme nič asi s týmto. Že je to škoda. No, nevadí. Tak toto by bolo pre tento opening všetko. A ja sa s vami vidím pri ďalšom videu. Čau.